Dawaj. Pod kapo. Kapo, hýbaj. Píčme to, hej, basketbal! Lavičky. Dobre, tak som ti dosť vypol po tranky, hej? Pôjdem zobrať potom kubu, vypadni z tej lavičky. Tam ťa len faulovať môže, rýchly si Ondro. Nevadí, dovol si, dovol si, dovnútra. Čau.
Pohaj, do piči, nahaj tam výhodu. Zostaň, nechuť do neho! Stivi! Matúš, chod! Nechuť do neho, zastaň tam pred ním! Môžeš, Matúš! Máte hráčov! Čo tebe jebe? Však mu vypichol loptu. Tebe jebe, to čo písko? Čisto zoberie loptu. Čaba, rozprávaj! Nevybejni, nevybejni, zastaň! Tak, nevybejni! Ludnie
Nevadí, poď vyššie. Sam! To by som akože neriešil, lebo dobiehal. Ondro, veď chod do siete. Ondro, zober loptu. Prečo zastaneš? Ja viem, tak ale už bol rozbehnutý, tak ťažko, jasné. Bol tam faul, to je jasné, ale on to mal tu na griši, on Rena. Áno, sa tak nech sa ošetrenie predsa, nebože! Áno, dosa! Hej! Lež do piče! Musí ošetriť predsa! Tak ale je, on si rozhoduje. Tu miesto. Tak keď dostane tam na piču, tak nech sa nesie. Áno, bohatko! Odáďo, chod! Kajo, loptu! Dobre, ale. Že ste ešte seba kriticky? To bola šanca, čo si...
Dobrá, Mišo, dobrá! Kájo! Ale chodte do piče, kurva! Boha! Nemyslíte vás? Jobo, jobo! Pojď Ondro! Ondro, vrát se, brado! Teraz! Pojď, Piro! Piro! Peťo! Došiel, Laci, máš ruke, či máš? Ešte jedno posledné. Čo si aj autom som vysvetlil? Čo je, nedíš, prvý pohľad! Čo pičuješ tam? Michal trochu ťažšie smekala. Dobre? Ako? Dobre. A povedz, Cigi na to! Kapo, kapo, nech sa vymení s Ondrom. Zátrom, dobre, Matúš? Dobrý, ho. Roh, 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 roh. Roh. Nešlo? Ondro, Ondro, vymejte sa s kapom. Hej. Kapo. Kapo. Bravo. Vyššie. Obdial si sa? To som naši povedal. Kapo, kapo.
Tam jeden, tu si štyri a nakryjú Boha. Kapa daj, kapa daj.
2-0. Bolo 2-0, je dobré. 0-2. Obrovský rozdiel. To vážne? Ale to nevyžil. Bravo! Poď! Dobrá, Petr. Sám, Matúš, sám. Kapo, rotejnica, kapo. Pýtaj Reno. Brankára, som zvedavý, čo spravíš, keď narátam 10 sekúnd 4 krát po sebe, tých sneuliak čierny. Som zvedavý, čo spravíš, kurva. Ešte! Ja to začnem rátať za chvíľu. Piči s tebou. Počale, raj, zase. Peťo, raj. Peťo, dokúta, hoď. Ešte. Potkiko! Odvalo! Tu, bližšie, kapo, do brány poď! Tam, poďme. Kapo, po zemi. Pridaj noso trošku, noso! To je najrychlejší bežec. Nemáš cigaretu v ústach, dúfam. Nemáš cigaretu v ústach. Nemôžem hlavať.
Iba lajtky môžeš. Na... Iba lajtky môžeš. Na... Tu sa nadáva? Ty nie? Ja to vedem? Ale že vraj, ty piješ kávu? Že ti žena robí doma kávu a že nie je dobrá. Nie, ale že namiesto kávy si dáš pivo. Doma. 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 Ty si klamal. Ktorý najmä tam je vás teda? Dobre si vychovaný chlapec. Tu jediné kútik, kamerama, nie prejde tu. Jediné kútik, vypal som zvuk. To akože čo mu zraňujú? Voda 50. Ale to aj sa. Hlavy mu kopla po hlavu. Sledujete, pán asistent, to prejúšenie máte? Poď hore, Janko, Peťo, choď hore! Dobre. Chlapci, vám to bere. Ale čo vám potom bolí? Ja, ty si videl, bolo dobre. A to už je pravda. Idem sem a to ja. Idem sem. Do hetky. Niekto. Kto? Ak by do toho prišiel, tak musím s tým rozhodnúť. Nie, dobre, poďte za mňa. Poď. Tak, ale vy, ale poďte. Vyplatí si už tu, ja som už nevidím, že si...
Matuš, cez kraje Matuš, to je prehustené v strede. Polčasy kamerujete? No. Máme tu dobré. Lebo je to kluší. No tak tu najviac zmokneš. Fakt? No lebo by som išiel do krčmy a tam nezmoknem. Vypláč, kapo. No jo, no, dobre, nechaj 5, nehraj. Poď, Matu, Tiko, poď, Tiko, poď.
Pojď! Máme, máme! Máme červený, ano! Podrž! Dobre, hrajte tam, hraj tam! Vlado, nechoj tam! Vlado, návrat, keď tam išiel, nač ho tam zatrepeš! Vlado, poď, Reno, Reno! Reno! Poď! Výborne, bez!
to šlo do kurýza. Tak to urobil? Kto tam vyhodil? Nebuchajte mi tu. Tu počuť všetko. Yeah.
Ale tak to už nejde jako tak. No to hlavně pozbudeš. No tak ale to bude, tak když. Já si to teda musím posunit, tak to prostě. Ale. Dobře, když to zvládám. Já si dobře. Pohodě, pohodě.